Párová terapie. Proč do ní chodit, jak vlastně funguje a co od ní čekat. O tom všem si povídám s psycholožkou Angelikou Brožkovou. Ahoj Angeliko, moc tě vítám u nás v podcastu Moje psychologie. Děkuji, že jsi přišla. Ahoj, ďakujem. My máme dneska spolu téma párové terapie. Párová terapie má takovou tu pověst, že se do ní chodí, až když už to vypadá, že ten vztah se rozpadne. Že je to taková ta záchrana před rozchodem. Je to zkreslený obraz, nebo je to opravdu tak? Čekají páry příliš dlouho, než začnou s párovou terapií? Viem hovoriť zo svojej praxe a naozaj mám pocit, že sa to mení pomaličky, ale naozaj väčšina párov, s ktorými ja pracujem a stretávam sa, tak prichádzajú v bode, keď už majú nejaký problém, keď už sa nachádzajú v nejakej kríze, keď už naozaj nevedia sami ako ďalej. Takže ešte bohužiaľ to takto je, ale možno sa to časom začne meniť viac. Co se podle tebe, nebo co tak víš od svých klientů, co se děje předtím, než se do té terapie rozhodnou jít, jo? Co v tom páru se vlastně nějak řeší třeba? Tak jednou z takých vecí môže byť, že máme nejaké opakované konflikty, z ktorých nevieme von, ktoré sa nejak ako cyklia, ktoré nevieme uzatvárať. Z nich môžu vznikať nejaké ako mikrozranenia, ktoré sa nejak ako kumulujú a hromadia. Zároveň to môže spôsobovať nejaké narastajúce napätie alebo spôsobovať nejako častejšie hádky, ale naopak väčšie ticho a napätú atmosféru a že sa menej a menej ako stretávame, že sa postupne vzdialujeme a nenapojujeme sa. A častokrát ako podľa mňa príde aspoň jednému z nich, už to nejak ako nezvládame sami. Už sme vyskúšali ako všetko a nejak ako z toho nevieme von, tak poďme už za niekým. Co je nejtěžšího přijít vlastně na párovku jako my, ne jako jednotlivec? A myslím, že to môže nejak individuálne líšiť, ale ako čas môže byť ťažké ako sa odhalovať pred tým terapeutom, že ideme tu rozprávať o našom vzťahu, o našej intimite, o nás, ako to my máme a nemusí to byť každému ako príjemné a nemusí to byť ľahké. Zároveň to ako pre ten pár môže byť také ako obavy z toho, aha, tak my ideme do terapie, tak je to, ako čo to vlastne znamená, ako zlyhali sme, alebo znamená to, že ako je už s nami koniec, ideme sa ako rozísť alebo naozaj ako nevieme si už sami ako pomôcť. Môže to byť obava aj toho, čo sa tam vlastne dozviem od toho partnera, jak to vlastne naozaj so mnou má a rôzne takéto ako strašiaky. Hodně často se taky děje to, že se dvěma lidmi přijdou dva různé příběhy o tom samém. Jak s ním pracuješ? No, to môžem naozaj potvrdiť, že toto sa v praxi deje a vnímam to a ja to prijímam, pretože to naozaj tak je. A ja v medziľudských vzťahoch úlohou terapeuta nie je hľadať nejakú ako univerzálnu pravdu a ja prijímam tie ich príbehy, ale zároveň sa snažím poskytnúť im priestor na to, aby sme sa pozreli, jak sa v tých príbehoch cítia, čo prežívajú, čo ako potrebujú a snažím sa, aby tu sa ako stretli a aby sa ako počuli. A príde mi to vlastne ako dôležitejšie, než to, či mám pravdu alebo nemám pravdu, ale pozrieť sa na to, ako, čo sa mi deje, čo ako potrebujem. Poď sa pozrieť na to, čo potrebuje ten partner a na toto vlastne ich ako spojiť. Liší se teda nějak ta párová práce? Je to sezení třeba delší, chodí se častěji, je to intenzivnější? Párová terapia má určite inú dynamiku a spravidla je ako dlhšia, pretože sme tam traja a nepracujeme iba s tým, čo tí klienti prinášajú, ale častokrát pracujeme aj s tým, čo vznikne v tej terapii. A myslím si, že každý terapeut to má inak. Poznám terapeutov, ktorí majú párovku na 60 minút, ja mám na 80 minút, poznám terapeutov, ktorí pracujú ako 90 minút, ale za mňa je potreba ako nejaký dlhší čas. Chodí sa rovnako intenzívne ako na individuálnu, je to na rozhodnutie toho páru, podľa toho, aké máme časové, finančné možnosti, podľa toho, v akej vlastne akutnej kríze ako prichádzame. Niektorí páry chodia raz za týždeň, niektorí dvakrát do mesiaca, niektorí to berú ako takú preventívku, že idem ako posiliť svoj vzťah. Nie som v nejakej akutnej kríze, ale som tu preto, aby sme sa znovu napojili, aby sme sa znovu spolu zblížili, aby sme zlepšili komunikáciu, viac si rozumeli,
treba sa naučili nejak inak riešiť ako konflikty a tu môže byť tá frekvencia naozaj ako individuálna, môžu prísť raz za mesiac, raz za 2 mesiace. Můžu přijít na tu párovou terapii i ke svýmu individuálnímu terapeutovi, jakože vím, že se mi s ním dobře pracuje, tak přivedu i partnera, partnerku. Ja myslím, že sa to v praxi naozaj takto nerobí a je potreba tam nejakým spôsobom ako držať hranice, pretože úlohou párového terapeuta je, aby tam bol nie pre jedného ani pre druhého, ale aby bol nestranný, aby tam bol pre ten ich vzťah, preto ako naše my. A ak by terapeut pracoval s jedným individuálne, tak už naväzujeme nejaký iný vzťah, môžem toho klienta inak vnímať, vzniká niečo hlbšie. Druhý klient by sa mohol cítiť ako ohrozený, mohol by vnímať, že už vytváram koalíciu s tým druhým partnerom. A ďalšia otázka je tam, ako čo s tými informáciami, keby mi ako klient povie niečo, ako ja by som potom ako zaobchádzala v tom párovom priestore s týmito informáciami. Takže spravidla sa to ako nerobí. Ja zo svojej praxe viem, že môžu existovať nejaké výnimočné situácie, kedy ja sa s tými klientami dohodnem. Poďme sa teraz zastaviť, poďme si urobiť výnimočné dosedenie, že sa stretnem raz s vami a raz s vami, ale má to jasný zámer, ktorý je odkomunikovaný. Všetci tomu ako rozumejú, prečo to robíme a je dohodnuté, že všetky informácie, ktoré sa povedia v tom individuálnom priestore, sa ďalej používajú ako párovo. Ale sú to naozaj nejaké špecifické výnimočné situácie a spravidla je fajn držať ten priestor. Sme tu proste na párovku. Ja som vás párový terapeut a ak chcete individuálnu terapiu, potreba si nájsť niekoho iného. Často to taky bývá tak, že jeden z těch partnerů je na tu párovou terapii doveden. Jak s tím potom pracuješ, aby dostali oba dva stejný prostor? Musíš toho dovedeného nějak jako nakupovat pro tu terapii? Úplne mojou primárnou ako úlohou nie je ho nakopávať, ale samozrejme ja sa snažím ako preskúmavať a pýtam sa, ako aké vaše vnútorné časti vás sem priviedli. Čo je teda ten dôvod, že tu naozaj sedíte? Ako počujem, že ste nechceli, ale nejak tu ste. Tak niečo vás sem doviedlo. Tak čo je to? A mojou úlohou je vlastne hľadať ten spoločný cieľ. Aj keď on tam nechcel byť, tak poďme nájsť niečo, čo vám obidvom bude dávať zmysel, prečo tu ako máme byť spolu. Takže toto robím a snažím sa obidvom dávať rovnaký priestor, aj keď niekto je menej motivovaný a treba z tomu neverí a z počiatku ako nechce, tak je dôležité, aby dostával rovnaký priestor, aby ja som bola nestranná, aby som tam bola pre nich, pre obidvoch a pre ten ich vzťah. Takže skôr sa snažím robiť to, že hľadám nejaký ten zmysel, aby mali obaja rovnaký. Slyšíš ty 2 příběhy, jeden z nich třeba fakt je tam dovedený a teď ten jeden je ti třeba sympatičtější, nebo nějak mu víc věříš, nebo se s tím dokážeš nějak víc identifikovat. Jak s tím potom pracuješ, aby si mohla zůstat vlastně nestranná? Je fajn, že to hovoríš, pretože my terapeuti sme ľudia a toto sa naozaj deje. Sú ľudia, ktorí sú sympatickejší a ktorí nie a mojou úlohou ako terapeuta je to si to uvedomovať a si to reflektovať, že to naozaj takto je. Si to potom sedení ako zopakovať, že áno, ja vlastne ako tú žensku chápem, že to takto má a vlastne nerozumiem, prečo to robia takto. Ale mojou úlohou je si toho byť nejakým spôsobom vedomá a dávať stále rovnako ten priestor obidvom. Nejakým spôsobom možná si to zobrať na supervíziu, keď vidím, že sa to ako nemení. Hej? A mojou úlohou je si klásť rovnaké otázky pri tom druhom. Hej? Nezabúdať na neho, aj keď mi je nejak ako sympatickejší. Ale povedať si, ako prečo som tu ja. Ja som tu pre ich vzťah, nie som tu preto, kto mi je ako sympatickejší. Takže si to nejakým spôsobom ako stále reflektovať. Ja myslím, že to je veľký nárok na toho terapeuta, aby si bol vedomý ako svojich predpokladov, predsudkov, očakávaní a bol s nimi ako v kontakte a potom ho ako nevedome nejak neovládali v tom procese. Co když se mi to stane jako klientovi? Chodím na párovku a mám pocit, že ten terapeut nebo terapeutka nadržuje tomu mému partnerovi. Ja myslím, že je to úplne na mieste to do toho terapeutického procesu vniesť. Príde mi to vlastne ako dôležité, aby to tam ako zaznelo a je fajn, aby terapeut s tým pracoval. Existují nějaká typická témata pro párovou terapii, se kterými se potkáváš a je to u různých párů, ale přesto se ty témata nějak jako opakují? Určite áno. Určite. Aby som to asi tak ako povedala, že prichádzajú jedinečné páry s jedinečnými príbehmi, ale témata sú podobné. A môže to byť, prestali sme si rozumieť, odcizili sme sa,
rozchádzame sa v názoroch, už sa spolu necítime ako tak dobré. Môže to byť aj nejaké ako vonkajšie vplyvy, hej, že niekomu z páru sa niečo deje, dostal výpoveď, vyhorel, ochorel, hej, zomrel mu nejak blízky a nejak to ovplyvňuje naše ako partnerské fungovanie, takže to je určite nejaká téma, ktorá sa tam objavuje. Nejak zmena v intimite, nevera, hej, s tým ako spojená ako neistota, strata dôvery, nevieme sa nejak ako napojiť, už nemáme ďalej nejaké ako spoločné ciele, komunikácia, hej, točíme sa v kruhu, nevieme riešiť konflikty, opakovane si držím nejakú pozíciu, ktorej sa vlastne neviem zbaviť, ako v tej komunikácii, alebo v tých konfliktoch, v tých hádkach. Takže toto všetko sa tam nejak objavuje často u každého páru. S veľa párami sa pozeráme do histórie, do toho, ako z akých rodinných pomerov, akú mám históriu, odkiaľ ako vychádzam, ako sa to transformovalo, čo si ako ja teraz ako prenášam do toho partnerstva. Takže to je niečo, čo ja sa vlastne takmer s každým párom tejto témy ako dotknem. Jsou naopak nějaký témata, kterým se páry vyhýbají, nechtějí o nich mluvit, spíš se o nich mlčí? Tak určite pre niektoré páry je citlivá téma intimita a sex. Výjima niektorých výnimočných párov, ktorí o tom hovoria ako otvorene, ale ako častejšie mám skúsenosť, že je to citlivé téma, do ktorých sa alespoň nie v tej nejakej úvodnej fáze ako klienti ako nepúšťajú. Môže to byť nejak ako pozrieť sa sám na seba, hej, že častokrát dlho zostávame v nejakom tom, že mám obrannú pozíciu a snažím sa nejak ako ustáť si to ako svoje a nepozrieť sa na tie potreby toho druhého, hej, že to je až nejaká fáza, až keď sa ako podarí vlastne sa ako zastaviť a nahliadnúť na toho druhého, znovu sa nejak ako priblížiť a stretnúť. Ale potom sú, neviem teraz, že úplne ako odpoviem na tú otázku, ale napadajú ma ako témy, ktoré nie sú zase až tak časté, že prichádzajú páry, ktorí majú nejaká téma a zrazu sa dostaneme k tomu, ja chcem mať dieťa a ja nechcem mať dieťa. Že prídu úplne iným a pak sa dostaneme, že vlastne gro je toto, že sa vlastne úplne rozchádzame. Alebo naopak partneri prídu s tým, máme problém v komunikácii a pak sa ako ukáže, že nemôžu otehotnieť. Hej, že sa vlastne, že tá frustrácia je vlastne ako zdrojom niečo úplne iné. Častokrát je ako myslím, že to je teraz ako také novejšie ako téma, že prichádza, ja tomu hovorím, že zložené rodiny. Že príde partner, ktorý už má rozchod za sebou a z toho partnerstva má deti. A má novú partnerku, ktorá tiež má deti a oni teraz chcú vytvoriť novú rodinu. Ale sú to dva úplne rozlišné systémy. Majú iné rituály, iné zvyky, iné ako spôsoby, iné výchovné štýly. A toto vie byť veľmi, veľmi náročný a dlhodobý proces a niekedy sa to ani nepodarí. Jak se s tím potom pracuje? Ja by som povedala, že cieľom terapie nie je vždycky ako párovej terapie, ako to ako zachrániť. Hej? Že tam môže byť to, že si chceme viac rozumieť, že chceme nastaviť tú komunikáciu nejak inak, že hľadáme nejaké kompromisy, nejaké iné hranice, iný štýl toho, čo sme robili doteraz. A to je niekedy ako ten správny cieľ. Ale častokrát môže ako cieľ terapie byť aj to, že poďme sa rozísť. Hej, poďme od seba, ale chceme to urobiť s rešpektom, s úctou, ako nejak pokojnejšie, zbytočne si viac neubližovať, nezraňovať sa. A v situácii, keď sú tam deti, tam je to vlastne ako žiaduce, pretože síce partnerstvo končí, ale ako rodičia budeme stále. Takže tu hľadáme nejaký nový spôsob komunikácie, ako teda pracovať s tou bolesťou, aj keď musíme, nejaký tá rovina našeho vzťahu ako funguje a budeme sa ďalej stretávať, tak ako hľadáme ten spôsob, ako spolu byť. Jedno z těch témat, které se taky zmínila, je nevěra. Je to takové, řekla bych, poměrně ožehavé téma. Jak se pracuje s nevěrou? Nevera je časté téma a sú páry, ktorí to zvládnu a ktorí ako tú krízu prekonajú, zostanú spolu. Sú páry, ktorých to už proste navždy rozdelí a naozaj to chce dostatok času. Téma nevery otvára, vlastne ona naruší bezpečie. Ona vytvorí strašne veľa ako neistoty a ohrozenia. Takže ja v tej prvej fáze pracujem na tom bezpečí. Hej? A dotýkame sa toho, skúmame, kde už to je pre mňa ako neisté, kde už to isté a hľadáme nejaký spôsob dočasného fungovania tak, aby sme spolu mohli byť.
je to o budovaní nejakej novej dôvery a je to beh na dlhú trať. A zároveň je to o tom, že ideme do histórie, čím si ten vzťah prechádzal, čo sa v tom vzťahu dialo, čo možno potreboval ten náš vzťah, nedostal, hej, a preskúmávame možno nejaké ako zodpovednosť každého z nich za ten vzťah, ako išiel a prečo, hľadáme nejaké príčiny, tak aby sa to už vlastne neopakovalo. A potom ďalej vlastne hľadáme nejakú novú formu vzťahovania sa k sebe. Pretože máme tento zážitok toho vzťahu a ten nejak ako s nami pôjde ďalej. Ale chceme byť pre seba. A to je podľa mňa dôležité, keď tí dvaja ako chcú, tak to je vlastne ako ten najväčší začiatok, ktorý ako my potrebujeme. A keď je tam toto, tak potom sa na tom dá stavať. A potom hľadáme spôsob, ako môžeme spolu byť inak. Hej? Čiže sú to nové rituály, inak tí ľudia spolu trávia čas, hej? Celé si to nejak ako prekombinujú. Co když ten podvedený chce vědět detaily té nevěry, jak často se scházeli, co spolu dělali, kam spolu chodili a tak dále. Má se to do toho jít, nemá se do toho jít, jak s tím pracuješ? Ja mám skúsenosť, že nie je dobré, že vlastne čo najmenej ten podvedený vie, tak tým je to lepšie, pretože čím viac detailov, tak tým je to iba bolestivejšie, tým vlastne viacej prehlbujem tú nedôveru. To, že budem vedieť viac, ma neuzdraví. Hej. Ale mne príde, že častokrát ten podvedený ako potrebuje mnoho viac priestoru, že to nie je ani o tom, potrebujeme ako detaily, ale vlastne ako potrebujem sa tomu svojmu zraneniu ako veľmi, veľmi venovať. Takže ja v tomto období aj častokrát ponúkam ako doplnok individuálnu terapiu. Mm-hmm. Co když ten podvedený chce potom toho podvádějícího kontrolovat, chce mu číst zprávy na mobilu, chce, aby mu sdílel polohu, hlásil se a tak dále. Jak s tím pracuješ? Ja myslím, že to je vlastne ako veľmi individuálne, jak každý pár to chce. Hej? Pretože sú páry, príde partner, ktorý vlastne urobí všetko, aby tá partnerka nejak bola spokojná a aby ten vzťah ďalej fungoval a povie, že ja to budem robiť a ja budem ako ukazovať. Hej? Ja tam nie som ten, ktorý im dáva názor, robte to, nerobte to a dáva riešenia, ale vlastne spoločne s nimi hľadám také fungovanie na nejakú ako dobu, aby to pre nich bolo ako bezpečné. Hľadáme ten spôsob, ja sa budem tuto cítiť bezpečne. A aj keď sa ten pár dohodne, že takto to nejak bude, tak oni to postupne potom ako rozvoľňujú. A ten človek, ktorý vlastne tú dôveru zase získa, tak už potom aj tú potrebu má ako menšiu. Toho kontrolovania. Je něco, co se v párové terapii dít nesmí, nebo co je takovým varovným signálem pro ty klienty? Tak určite ten terapeut by mal byť nestranný, takže ak ten klient ako cítí, že tam je nejak pretlačovaný názor toho jedného, že je tam naplňovanie, očakávanie ciele toho jedného, tak to už je ako varovný signál. Nejakým spôsobom, keď tam presne ten terapeut ako vnáša svoje názory, hej, tlačí ich do nejakého riešenia, alebo keď má pocit ten jeden partner, že je nejak ako zľahčované to jeho prežívanie, alebo že celkovo, že sa tam dostáva menej priestoru pre neho, tak to sú určite varovné signály a je potreba, aby ten jeden z partnerov sa ako ozval. Hej, čiže tam terapeut nesmie nejak zosmiešňovať, bagatelizovať, musí ako príjmať a vlastne pracovať na tom, som to ako pre vás, preto my. Takže už jakmile jeden cíti, že to není pre ten vzťah, ale je to pre jedného z nich, tak je to určite varovný signál. Ty jsi taky zmiňovala, že hodně párů přijde s tím, že si nerozumějí nebo že se nějakým způsobem odcizili. Co bývá obvykle zatím? Ja si myslím, že to býva dlhodobý proces a že je to také, kedy sa tí ľudia ako nevedia napojiť. Hej. Ja si dovolím tvrdiť, že nejaké také oddialovanie sa vo vzťahu je normálne, že to nejak ako máme všetci, hej, ale nejak sa proste vždycky vrátime a máme tie mechanizmy. A mne príde, že pri týchto pároch tie mechanizmy nejak ako zlyhajú, hej, že tam môžu byť také mikrozranenia, že už vlastne ako nechcem sa napojovať, že je viac ticha, je viac napätia, menej trávime spolu čas, venujeme sa viac ako provozu a náš vzťah dostáva menšiu a menšiu ako pozornosť. Až zrazu už, aj keby sme chceli sa napojiť, tak už nám to vlastne nejde. Hej, už si vlastne nerozumieme. Už sa proste míjame, už sa vôbec nepočujeme. Častokrát už je to potom o tom, že sme v nejakých ako obranách a ja si stojím proste za sebou a toho druhého vôbec nepočujem. A to je vidieť aj som si v tej terapii, hej, že ten človek ako je iba u seba. Ako ja počujem, čo
hovorí proste ten partner a tá partnerka ho vôbec nepočuje. Ja poviem, poďte mi zopakovať, čo vás partner povedal. Lebo tam je tak silný obranný mechanizmus, tak možno hlboké zranenie, ktoré nebolo odkomunikované, ktoré nebolo proste, nedostalo priestor, že nejde pustiť tam teraz prežívanie toho druhého. To zní skoro beznadějně. Dá se s tím nějak pracovat? Určite áno. Mne príde, že práve to miesto toho, že dám priestor obidvom sa dotknúť toho vlastného prežívania. Že to dostane priestor, to zranenie, že sa môžem uvoľniť. A že tá párovka je vlastne ako bezpečie, že doma už to nie je bezpečné, pretože to vždycky skončí tým, že jeden zabuchne dvere, alebo na seba nakrčíme, alebo je ticho a nevieme to vyriešiť. Ale práve v tom párovom priestore to môže byť bezpečné v tom, že tu sa to nezopakuje, ten cyklus, ktorý máme doma. Sexuální nesoulad. Je to téma, který už si zmiňovala, že se trochu hůř otvírá v té párové terapii, ale když už se teda otevře, jak se s tím dá pracovat, když si v té posteli jako fakt nerozumíme? Ja musím povedať, že vnímam tú súvislosť aj s nejakými ako fázami života. Hej, že do určitej miery to, že máme nejaký sexuálny nesúlad, tak súvisí s nejakým to, čo sa nám deje a s nejakými vonkajšími vplyvmi. A naozaj to býva náročné téma, pretože je to plné tlaku a plné ako frustrácií. Takže ja sa s klientami venujem tomu prežívaniu, čo to ako s tým je spojené, čo sa mi deje, aké mám nenaplnené potreby, čo ako potrebujem. A ďalej tomu častokrát vlastne ten sexuálny nesúlad nie je iba o sexe. Že my sa vlastne venujeme sexu, ale otvorí to mnoho hlbšie témy ako toho, ako ma vnímáš, ako sa cítim prijatý, hej? Či sa nejakým spôsobom napojíme. Že vlastne sa ukáže, že sexuálne nesúlad nemusí byť iba o sexe, ale že je to nejaké ako intimite. A niekedy sa podarí nájsť kompromis, lebo sa ukáže, že to nemusí byť o tom, že ja to chcem každý deň a druhý to chce ako raz za mesiac a v tom sa teda ako nepotkáme, ale že to naozaj je o tom, že vlastne chcem iba s tebou byť, chcem sa iba teba dotýkať, chcem sa proste na teba nejak iba napojiť. A toto keď sa podarí, tak sa podarí. Ale potom sú to niekedy situácie, kde to naozaj nejaký ako problém a tá frustrácia ako pretrvám. Jak často se setkáváš s páry, které spolu nespí, nebo třeba jenom párkrát do roka? A je potom ta absence toho sexuálního života vlastně něco, co nějak vypovídá o kvalitě toho vztahu? Tak určite existujú asexuálne páry, ktorí vlastne sex k romantickému a plnohodnotnému vzťahu nepotrebujú. Hej? Ale v praxi sa stretávam s ľuďmi, že to vlastne nie je ukazovateľ funkčnosti vzťahu. Mala som v praxi klientov, ktorí mali ako sex každý deň, ale vlastne mali veľmi problematický konfliktný vzťah a nejak im to nefungovalo. Mala som v praxi páry také, ktoré spolu spali proste raz za 2 mesiace a boli ako spokojní. Takže za mňa to nie je ako ukazovateľ toho, či nám to funguje alebo nie, pretože pre niektorých párov je to ako pilier, na ktorom naozaj záleží a nejak to ukazuje našu blízkosť a to, ako sa máme, ale nikto to tak ako úplne nemá. Takže je to o tom, ako sme s tým my individuálne ako spokojní. A když už toto téma je, tak zase, co je ten způsob té práce s tím? Znova, dať priestor k tomu prežívaniu. To, aby sa počuli, aby mali možnosť porozumieť, jak to naozaj ten druhý má, lebo to sa častokrát nedeje, takže to je také ako gro a vlastne si vypočuť tie potreby toho druhého a potom sa bavíme o tom, do akej miery ja mám ako ochotu a aj schopnosť ich naplniť. Jsou taky v párové terapii momenty, kdy si řekneš, že to párovou terapii nezvládnete a potřebují jeden nebo oba jít do individuální terapie? Určite áno, určite sa to deje a sú to ako situácie, napríklad keď si vezmeš, že príde pár a jeden z páru je závislý. Príde pár a jeden z páru má nejaké výrazné ako psychické obťaže. Alebo aj častokrát to môže byť to, že ten jeden človek si fakt bere viac priestoru a pre toho terapeuta je to aj ťažšie ako to uniesť. Je jeden výrazne ako dominantnejší a naozaj potrebuje ten priestor, je ventilačný, je ako toho plný. A keď ako sa ukazuje, že sa to ako nemení niekoľko sedení, tak je fajn ako nabídnúť terapiu aj individuálne, aby ten človek ten priestor dostal. A častokrát je to dobrý doplnok k tomu a môže to tomu ako vzťahu pomôcť. Takže môžu to byť také ako špecifické situácie, alebo keď niekto si nesie nejakú traumu, alebo príde nejaká životná ako kríza, hej, prídem o prácu, o nemocen,
nejaké úmrtie, ako čokoľvek, čo sa mi deje, tak ovlivňuje to nejaký vzťah a určite to má v párovej terapii priestor, ale nie je to gro a je potreba, aby ten partner na tom pracoval aj niekde inde. Je úspěch párové terapie, když se ti dva nerozejdou? Nebo může být úspěchem i rozchod? Myslím, že obě dve možnosti sú reálne a sú správne a je to o tom, ako čo ten pár jediný ako chce a na čom sa my dohodneme, že budeme pracovať. A naozaj môže to byť to, že my sa nerozídeme, ale ono častokrát tie zmeny sú jemné. Hej? Je to o tom, viac si rozumieme. Vieme spolu kvalitne tráviť čas. Hej? Je nám spolu proste ako lepšie. Hej? Chceme spolu viac tráviť času a už sa toľko nehádame. Rozumiem viac emóciám toho partnera. Už chápem trošku viacej tým jeho očakávaniam. Čiže nie je to o nejaké ako záchrane, ale o tej dynamike, čo sa medzi nami deje. Takže ako tie zmeny môžu byť v tej dynamike u nás doma. A áno, niekedy to je o tom, že ideme od seba a v tej terapii pracujeme na tom, aby to bolo pokojné, aby sme si zbytočne ako veľmi neublížili. Chodí i rozejité páry, že už jsme třeba po rozvodě, ale nějak spolu potřebujeme pořád fungovat například kvůli dětem. Chodia páry, ktorí už sú po rozvode alebo sú v rozvodnom konaní a majú spoločný majetok, majú spoločné deti. A častokrát to vie byť náročná téma, pretože je plná sklamania a plná bolesti a môže tá práca byť o tom, poďme struchliť ako za tým vzťahom a zároveň ale poďme ako pracovať na nejakej novej forme toho vzťahu, na nových hraniciach, na novom spôsobe komunikácie, pretože sme rodičia, budeme ďalej rodičia a to je potreba nejakým spôsobom ako udržať. Takže je to taká ako kombinácia takých dvoch línií, toho, ktorým smerom ako pôjdeme. Jsou taky problémy, které vlastně ta párová terapie nepořeší? Má nějaké hranice, nebo se tam fakt dá přijít úplně s čímkoliv a na cokoliv to funguje? Ja by som povedala, že určite ako terapia, tak párová, tak individuálna, tak nie je všeliek. Hej, a nie je pre každého, takže niektoré situácie naozaj nevyrieši a tie zmeny môžu byť minimálne, jemné, alebo mi ten priestor nemusí dávať zmysel. Alebo pre ľudí, ktorí vlastne nemajú ani ochotu nejak ako pracovať a niečo meniť alebo byť tam a tak to nie je ako priestor, takže si myslím, že nemusí byť terapia vždycky vhodná v každú chvíľu a pre každého. Stalo se ti někdy, že přišel pár a ty si jim pak jak říkala, že to úplně nevidíš na párovou terapii? No, úplne ten základ je toho, že sa vlastne nedohodneme na tom cieli, na čom máme pracovať. Že keď jeden vlastne chce pracovať, ja sa chcem ako rozísť a vlastne už nechcem tu byť a chcem proste tento čas využiť na to, aby sme sa dohodli, jak sa odsťahujeme a jak si budeme striedať deti, alebo potom príde ten druhý, ktorý vlastne ale nechce sa rozíť, chce vlastne spracovávať nejak tie konflikty a toho partnera si čo najviac udržať, tak to v túto chvíľu ako on vlastne nefunguje. Myslím, že v tomto období ako potrebujú dostať skôr priestor ako individuálne. Takže je potreba naozaj mať vytvorený nejaký spoločný cieľ, pre ktorý my ideme a dáva nám zmysel obidvom. Mám pro tebe zase pár osobních otázek. Ty sama si vdaná. Ovlivňuje to nějak tvůj pohled na páry, na to, co by mělo fungovat, jak by měly vypadat, s čím přicházejí? Vieš, myslím si, že úplne ako ten vstup do manželstva mi ten pohľad až tak nezmenil, pretože vlastne vyrastala som, vidím svojich rodičov a babičky a dedov a tetičky, ktorí majú ako medzi sebou vzťah, ale že skôr mi ten vzťah, ten pohľad ako zmenilo to rodičovstvo, že to vnímam ako nejakú neprenositeľnú skúsenosť a mám väčšiu ako empatiu vlastne k tým rodičom, k nejakému vyčerpaniu, k nejakým ako strachom, nejakým ako úzkostiam, k tomu, koľko naozaj si vezme tá starostlivosť o tie deti a ten provoz celkový, koľko ako zobere toho času a jak naozaj ako náročné si ako vytvoriť špeciálne ako čas pre ten vzťah, pre ten pár, ako pre nás, aby sme si ho ako udržali, že to nie je ako úplne jednoduché, takže v tomto mám pocit, že som ako citlivejšia a empatickejšia. Co tě na té párové terapii nejvíc baví a co je pro tebe naopak nejtěžší? Mňa vlastne baví tá rozmanitosť a tá pestrosť a tá dynamika a to, aký každý ten pár môže byť ako jedinečný a každý to môže mať nejak inak. Baví ma vidieť
ako sa ten vzťah môže v priebehu času premeniť. Ťažké pre mňa je pozorovať, keď ľudia nevedia prekonať nejak tú bojovú pozíciu a toto opustiť a za každú cenu vlastne ako stoja za tým svojím a nejak ako nevidia toho partnera a príde im ako dôležitejšie, aby ako vyhrali viac než vlastne ako ten vzťah samotný. Tak to je pre mňa ako ťažké, keď sa toto nejak ako nedarí. Kdybys mohla párům na celém světě vzkázat nebo dát radu, kterou my terapeuti nedáváme, že? O tom, co ve vztahu opravdu pomáhá, co by to bylo? Zostaňme zvedaví. Ja by som povedala, že zostaňme zvedaví, že častokrát si nesieme nejaký obraz o našich partneroch, ale ako povedal Gottman, poďme rozširovať mapy lásky. To znamená, že my sa meníme v priebehu času, naše partnery sa menia a poďme naďalej prejavovať záujem úprimný o svojho partnera a prejavujme mu ako pozornosť. To je podľa mňa taký základ. Ja ti moc děkuju za rozhovor, díky, že jsi přišla. Ďakujem za pozvanie.